Prosím, utišíme sa. Ďakujem. Dylan? To není ten františkánsky kňaz? Kňaz v ruchu a na motorke? Nech! A jeho milá je židovka. Moja milá je židovka a čaká moje dieťa. Zachráňte, prosím, moje dieťa a jeho matku. Jedna legitimácia navyše, čo je to pre vás? Sa rúti do záhuby, ja som nesmierne zúfalý. Ak dovolíte, s tým by som úplne nesúhlasil.